Chcel by som vyrobiť husle pomocou nových materiálov a technológie. 3D tlač pridáva vrstvu materiálu na predchádzajúcu vrstvu, aby sa vystaval 3D model 3D objektu. A môžete využiť celú škálu rôznych materiálov od plastu, kovu až po keramiku. Toto využíva atramentovú tlač. Toto je počet atramentových náplní, ktoré sa minú, aby sa vyrovnali tekutému polyméru. Keď tlačí, ultrafialové svetlo ho okamžite zasiahne a spevňuje ho. Okamžite ho zhmotňuje. Modelári na umiestnenie poistiek využívajú lisované horúce vlákna. Berú vlákna polyméru, drôt polyméru, rozstavia ho a rozstriekajú. Áno. Výhoda je, že nemusíte taviť, aby ste vyrobili rôzne produkty. Môžete priamo tlačiť z dát, môžete vytvoriť dizajn, vytlačiť ho. Ak ho chcete zmeniť, môžete ho zmeniť a vytlačiť znova. Celé je to o trojici dizajnu, procesu a správneho materiálu. A keď dáte všetky tri dokopy, dokážete nádherné veci. Môžete do tvaru pridať vnútornú ľahkú voštinovú štruktúru. Nedokázali by ste ju len tak vyrobiť. Nedá sa zostrojiť, je to vo vnútri tvaru. Napríklad vesmírny trh so športovými autami a trh so zdravotnými pomôckami sú tým veľmi ovplyvnené. Využívať nový materiál je náročné, lebo podľa mňa je drevo veľmi zodpovedné za tón huslí. Tón huslí ľudia milujú. Vyrobiť ich bude pre mňa veľká výzva. Nemáme tú istú paletu materiálov, ktoré sú dostupné pre každý iný výrobný proces. Z časti preto, že tie systémy existujú len 20 rokov. Keby sme mali dostupný multimateriálový systém, mohli by sme pridávať rôzne materiály, aby ste získali buď silu, pevnosť, rôzne akustické vlastnosti, keby ste vedeli, ako bude akustika fungovať. Toto je naše multimateriálové laboratórium. Vidíte tu veľa atramentových tlačiarní, ktoré využívame na výrobu nových atramentov pre nové materiály. Nové polyméry, vodivé a biologické materiály. Greg myslí, že budeme mať čoskoro tieto stroje doma? Lacnejšia technológia už v domácnostiach je, ale majú veľkostné obmedzenia. Ale nebude to dlho trvať, lebo zvládajú už aj väčšie formáty. Tento stojí napríklad 100 000 eur. Áno. Zatiaľ čo domáce systémy stoja menej ako 1000 eur. Skutočne skvelé na 3D tlači je fakt, že nie ste obmedzení technológiou. Obmedzuje vás len vaša predstavivosť toho, čo budete tlačiť. Môžete navrhnúť čokoľvek a môžete to aj zrealizovať. A môžete tlačiť kdekoľvek. Nie ste obmedzení len na to, že musíte ísť kvôli výrobe niečoho do továrne. Môžete si to vyrobiť v spálni, môžete to vyrobiť na mesiaci, kdekoľvek chcete.